Отче, завжди славимо. Завжди славимо. Всі завжди Tak pretože je to 20. ročník a pretože leto a prázdniny môžeš super začať práve na tam 2014, takže príď! Lebo tam môžeš zažiť jedinečného Boha, jedinečné spoločenstvo, jedinečných ľudí, jedinečnú lásku a jedinečnú radosť. Tak príď a neuľutuješ. Na tam 2014? Pretože to bude v lete a už určite nebude takáto ukrutná zima. No, určite prídete, pretože sa dozviete, či veria kapri na život po Vianociach. Na tam 2014. Tak už len kvôli tomu, že zažiješ tohto muža, živého, vzkrieseného a samozrejme aj mňa. Musíte prísť na tam 2014, lebo nikde nezažijete toto, čo zažijete na tam 2014. Kuchára vakcíne? Nie, tak ako pozývame vás na tento táver, aby ste naozaj zažili taký požehnaný čas so super ľuďmi. Je to super v tom, že zažijete nové priateľstva a taktiež, keď dovolíte Bohu, tak zažijete aj Boží dotyk na tomto mieste. Tak. Áno, a je tam veľmi, veľmi, veľmi veľká zabava a super kvalitné športové aktivity. Porovnateľné za polkiedom. Má to veľká svoje čaro, viete. Ak je niekto nezadaný a tak, môžete, stačí pri stále a iste sa na čo podarí. Lebo nikde nezažijete taký skvelý spánok ako na tam 2014. Stále šudo i šudes, Kristos voskres. Lebo nikde sa tak dobre nenaješ, ako na tam 2014. Kristos voskres, Kristos voskres, Kristos voskres, Kristos voskres. Christ is risen, Kristos anaste, Kristus is auferstanden, Kristo isuscito, Kristos voskres.